Ahoj Kamila, počula si už tú novinu? Akú? Myslíš tu, že v pondelok otvoria obchody? Už sa neviem dočkať. Budem si môcť konečne kúpiť nejaké nové handry. Handry? Čo nemáš čím umývať podlahu? Nie na podlahu, ale na seba. To sa len tak hovorí. Ide jar a ja si musím vynoviť šatník. Ja by som zase potreboval trochu ostrihať. Pozri, aké mám háro. Ja si potrebujem dokúpiť nejaké kreatívne potreby. Už žiadne nemám. Dokonca som zobrala aj všetky farbičky. Chcela som vyrobiť nejaký obraz, ale keďže som nemala z čoho, musela som byť taká kreatívna, že som ho začala vyrábať zo zápaliek. Zo zápaliek? Fíha, to chcem vidieť. Kde ho máš? Počkaj, donesiem. Tu je. Mal to byť strom, ale veľmi sa mi nepáči. No parádny strom, ale toľko zápaliek, to sa ti chcelo robiť? Keď sa nudíš. Ale ja mám nápad, ako by mohol byť krajší. Potrebuje ešte jednu horiacú zápalku. Ty zas chceš niečo podpaľovať. Nestačil ti ten zničený stôl po rakete? Zápalky deťom do rúk nepatria. Ale Erik je dospelý, on by mohol, zavolajme ho. Tak dobre. Ahojte, no čo, horí, že ste ma tak narýchlo zavolali? Ešte nie, ale bude. A čo bude horieť? Urobila som takýto strom zo zápaliek a Braňo vymyslel, že ho vylepšíme, keď ho zapálime. No dobre, tak poďme na to. Braňo je veľký vymyselník. Pozor, pripraviť sa. To je parádny stromček. To je super. Celá moja práca vidí na mňu noč. Krásne to horí. A teraz to uhas. No a čím? Veď nemáme vodu. A hasiaci prístroj? Počkaj, ja to skúsim sfúknuť. No, ty si profík. Určite aj tortu sfúkneš na prvý raz. Deti, ale doma to určite neskúšajte. A ak tak iba s rodičmi, pozor na to, je to nebezpečné. Tak, deti, videli ste, ako sa jedna zápalka od druhej zapaľovali navzájom, až kým nehoreli všetky? Tak toto je taký dobrý príklad, ako Duch Svätý zapaľuje srdcia ľudí. Duch Svätý je ako oheň a my ľudia sme ako tie zápalky. Keď Duch Svätý zapáli tvoje srdce pre Ježiša, staneš sa plamienkom a cez tvoje svedectvo a zvesť, cez tvoju zvesť pravdivého evanjelia, potom môže Duch Svätý zapáliť mnoho ďalších srdc. V Efežanom, v 1. kapitole, v 13. verši, sa píše toto slovo. V ňom ste aj vy, ktorí ste počuli slovo pravdy, evanjelium o svojej spáse a uverili ste mu, dostali pečať prisľúbeného Ducha Svätého. Oh.
dnes nám prišlo od vás veľa krásnych obrázkov a fotiek. Z predminula máme ešte jeden obrázok, ako Dorotka potešila mamku darčekom. Dávid nám nakreslil, ako Braňo s Dávidom pečú tortu. Peťko nakreslil už upečenú tortu plnú lentiliek. Rebeka, Alžbetka, Rachelka a Tymko poslali fotky, ako piekli lekvárové lupačky, samozrejme podľa receptu, a vydarili sa. Dorotka nakreslila, ako Braňo s Dávidom majú tortu už hotovú. A Filipko tiež nakreslil Braňa a Dávida a nezabudol, že do dobrej torty treba dať kinderko, klobásu aj cukríky. Johanka nakreslila, ako doma robili pizzu. Zunka poslala fotku, ako pomáhala mamičke pri pečení. Tinka poslala ku kresbe aj veršík. Ty si však dôsledne nasledoval moje učenie, správanie, predsavzatie, vieru, trpezlivosť, lásku, vytrvalosť. Noemi, Matej, Jakub a ich psík najskôr porozmýšľali, na čo majú chuť, a potom sa pustili do práce aj s ockom. A Mia nakreslila Braňa a poslala fotku, ako z Olim piekli koláč. Tak, milí kamaráti, ďakujeme vám, že ste nám poslali obrázky, fotografie, a aj dnes máme pre vás výzvu. A tá výzva znie... Tipnite si, koľko zápalek som použila vo svojom obraze. A v Biblii nájdete nejaký verš o Duchu Svetom, nakreslite nám nejaký pekný obrázok a tam napíšte svoj tip aj veršík. Tešíme sa na vaše maily, na vaše správy, obrázky, veršíky, a verím, ak Pán Boh dá, že sa uvidíme aj o týždeň. Ahoj! Ahojte!